наши, мать по уши, а и над голову дос. Не гневайся, мила, не роби мне на злос. Прощи, не прощи, мать по уши, а и над голову дос. Ďakujeme sa, fantastické publikum. Krásne tancujete, spievate. A naša posledná pesnička vlastne bude Hore sa čaca, ale predtým by som vás chcel pozvať na naše krst 5. srdečka. Bude to v Ochodnici 20. maja v amfiteatre. Takže bude mať 5. srdečko, bude tam skupina Progress, Števo Hruštinec a možná aj Televízia Šlager. Takže pozývame, kto môže prísť 20. maja, Ochodnica, je to v nedeľu o 15. hodine. Takže posledná naša pesnička je krásna na záver, ste výborné publikum a ideme na to. Horelica, Čaca.